Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Husté polievky, kde som si pre vás pripravila recept, ktorý sa volá Pestrá zeleninová polievka. Budeme potrebovať asi na 2 až 3 porcie tieto suroviny. 1 kus cibule, 350 g mrazenej zeleninovej zmesi, v ktorej je hrášok, mrkva, karfiol, zelená fazuľka, 2 kusy zemiakov, soľ, olej, 1 kus konzervy, v ktorej je mix fazuľ a cíceru, mletú červenú papriku, mletú rastcu, majorán a oregano. A ako budeme postupovať? Táto polievka je veľmi jednoduchá. Zemiaky ošúpeme, umyjeme, pokrájame na kocky a dáme do hrnca. Ošúpeme cibuľu, nakrájame na drobno a nasypeme do hrnca ku zemiakom. Prilieme vodu tak, aby to všetko bolo zakryté. Osolíme a pod pokrievkou privedieme do varu. Varíme do polomeka, potom pridáme mletú červenú papriku a rastcu a mrazenú zeleninovú zmes. Dolejeme vodu podľa potreby a uvaríme do mäkka. Fazuľu a cícer z konzervy scedíme a na sytku premijeme. A pridáme do polievky spolu s majoránom a oreganom. Spolu prehrejeme a máme polievku hotovú. Ďakujem vám za pozretie, prípadne za zdieľanie, za komentáre, za lajky, za prihlásenie sa na odber a dovidenia pri ďalšom recepte.